Je tu ďalší diel série Svajlisky s Yetim, som v intre. On je Číňan. Jejeni mčina. Som Američan. Mimi, Mimi, ni, ni. Marekani. Marekani. Wewe ni mtanzania. Ty si Tanzaničan. Ty si Holandian. Lenže ty tu nemáme, takže to bude vy ste Holandiania. Ni. Holandzi. Všimnite si, keby to bol Holandian, by tam bol Holandzi. No v tom čísle sa to M mení na V. Takže vy ste Holandiania. Mimi ni Mkenya. Ja som Keňan. On je Keňan. Je Je. ni Ni. Kenya. Mkenya. Mimi ni Mholanzi. Ja som Mimi. Ni. Holandian. Ja som Tanzaničan. Mimi Mimi. ni Ni. Tanzania. Tanzania. Yeye ni Marekani. On Yeye. je Američan. Marekani. On je Číňan. Je Yeye. ni Ni. Čína. A posledné. Ty si Tanzaničan. Dáme. Ti by malo byť veve. Veveni Tanzania. Tanzania. Uvidíme. Veveni Tanzania. Obyčajné i. Veveni Tanzania. Celkom dobre, až na tú chybu naposledy, ktorá však sa berie iba ako preklep.